Dano, boostni ma cez smoke. Davaj. Do piče! Na šorte budú. To čo je? Navždy jeden mi. Poďme do BS. Koľko normálne na parapete sa mi zasekol trojka. flashbang. Peta zviani. Dobre, tak ma zablokuj! Kokot, stiahnem si maximálne tak pred košku pri tebe, ty kokot. Ježiš, prepač. Som ti chcel dať hlavu, ale tak. Čo ti jebe? Čo mi k tomu povieš, čo sa teraz stalo? Bomba je na rampe, kurva! Bomby zbí. Ako do toho chatu povedal pekľude, bomby zbí. A konektor. Čo tu? Opa! Si dobre jebli. Piče.